Vítajte na veletrhu Koneko a Ratio Energia a jeho neudeliteľnou súčasťou už niekoľko rokov je pavilón vzdelávania a inovácií. Prečo práve tento pavilón? No práve preto, lebo vzdelávanie a predovšetkým inovácie sú pre stavebníctvo veľmi dôležité a v budúcnosti budú ešte viac. Zestárnych podnikateľov už po niekoľko rokov organizuje tento pavilón, kde sa stretávajú tí, ktorí majú záujem o spoluprácu a prácu na výchove mladých ľudí, ale aj vzdelávanie a zvyšovanie kvalifikácie pracovníkov. Máme tu stredné odborné školy, stredné priemyselné školy a máme tu aj dve technické univerzity, tie, ktoré majú záujem o spoluprácu na príprave a výchove či mladých ľudí, alebo zvyšovanie kvalifikácie odborníkov v stavebníctve. Stavebníctvo je perspektívne odvetvie, bez stavebníctva nebude na Slovensku, ale ani v celej Európe ďalší rozvoj. A ten, kto v stavebníctve bude pracovať, tak má zaručenú perspektívu veľmi dobrého spoločenského, ale aj finančného uplatnenia. Z pohľadu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky je odvetvie stavebníctva veľmi perspektívnym, najmä z hľadiska zamestnanosti. Už dnes nielen na Slovensku, ale aj v celej Európskej únii registrujeme niekoľko miliónov voľných pracovných miest a je teda evidentné, že každý, kto má záujem pracovať v oblasti stavebníctva, si prácu nájde. Navyše je úplne evidentné, že s postupom nových technológií, požadovaných zručností a nových kvalifikácií sa zvyšuje aj odmeňovanie pracovníkov v stavebníctve. V stavebníctve sa práve s nástupom nových technológií, nových výrobných a pracovných postupov otvára perspektíva aj vo väčšej miere vytvárať pracovné príležitosti pre ženy, nielen pre mužov, pretože vo veľa väčšej miere ako v minulosti sa vyžadujú vedomosti, zručnosti, vyžaduje sa operatívne riadenie, vyžaduje sa plánovanie a navrhovanie, takže tá vyslovene manuálna práca aj v oblasti stavebníctva postupne ustupuje do úzadia. Sme veľmi radi, že tento pavilón vzdelávania a inovácií vytvára príležitosť pre prezentovanie vzdelávacích inštitúcií a ja aj touto cestou chcem vyzvať, aby sa stredné, ale aj vysoké školy nesústreďovali len na to školské vzdelávanie, ale aby sa posunuli za jeho hranice, aby pripravovali vzdelávacie kurzy a vzdelávacie programy, ktoré poskytnú kontinuálne vzdelávanie, ktoré poskytnú ľuďom nové zručnosti a nové znalosti. Jednoducho, ktoré poskytnú príležitosti, aby tie inovácie, ktoré jednoznačne v oblasti stavebníctva vidíme, sa mohli transformovať aj do nových vedomostí a zručností, aby sa dnešné stredné odborné školy otvorili aj ľuďom, ktorí sú už starší, ale ktorí potrebujú pre udržanie sa v oblasti stavebníctva doplňať si svoje znalosti a vedomosti. Musím povedať, že práca v stavebníctve je mimoriadne perspektívnou, pretože my jednoznačne vidíme, že stavebné činnosti, či už rozprávame o oblasti dopravy, alebo o oblasti školstva, alebo o oblasti zdravotníctva, alebo v oblasti energetiky, majú obrovskú perspektívu a preto ten dopyt po nových pracovníkoch v oblasti stavebníctva bude neustále rásť a rásť. Takže pracovná perspektíva v oblasti stavebníctva je z nášho pohľadu naozaj veľmi veľká. Z pohľadu ministerstva je stavebníctvo jedným z najdôležitejších oblastí, kde vlastne vnímame perspektívu aj rozvoja takýchto škôl a vzdelávacích programov, ktoré by priniesli inovatívne prvky do vzdelávania a tým pádom ponúkli aj perspektívu žiakom, ktorí by sa o tieto odbory uchádzali. Tam chceme prepojiť aj tie potreby podnikateľskej sféry, ktorá potrebuje takéto pozície obsadiť a zároveň aj skvalitnenie systému a siete škôl, ktoré takéto vzdelávanie poskytujú. Tak ako vidíme, oblasti, ktoré sa prudko rozvíjajú a ktoré potrebujú akcelerovať a potrebujú aj vlastne vidieť, že školstvo dokáže na to reagovať, aby sme trendy, ktoré prichádzajú, vedeli aplikovať nie v nejakých dlhých časových horizontoch v rámci našich postupov a predstavovania nových vzdelávacích programov, tak aj stavebníctvo je v tomto prípade úplne rovnocenný segment, ktoré chceme podchytiť a ktorý nechceme podceniť.
Tak je to skvelý pocit vidieť veľmi rušnú atmosféru, ale to je atmosféra, ktorá je o akcii, o interaktívnosti, ktorá je o využití technológií a veľmi vhodnom priestore pre networking a vytváranie vzťahov, takže naozaj vynikajúca atmosféra a teším sa z toho. Pokiaľ ide o adeptov budúceho štúdia, chcem povedať, že stavebníctvo je rovnako inšpiratívny a inovatívny odbor a oblasť, kde sa stretnú tak ako aj v iných oblastiach s novými technológiami, s novými prístupmi, s IT zručnosťami, ktoré budú potrebovať, pretože stavebníctvo nezaostáva, prináša nové materiály, prináša nové prístupy, nové trendy, ktoré ich budú určite baviť a hlavne budú veľmi žiadané na trhu práce. Veľmi im to odporúčam. Tak my na ministerstve dopravy, zatvorky a výstavby stále považujeme stavebníctvo jeden z najdôležitejších segmentov národného hospodárstva, pretože stavebníctvo výrazne vplýva tak ako na ekonomiku, tak vplýva na zamestnanosť a mnohé ďalšie segmenty toho národného hospodárstva. Takže z môjho pohľadu stavebníctvo je určite mimoriadne dôležitá súčasť celého procesu. Tak samozrejme aj stavebníctvo prežíva teda ten boom všelijakých možných nových technológií, čo je absolútne v poriadku, pretože nedá sa tomu vyhnúť. Naopak, nové technológie prinášajú určitý posun aj v stavebníctve a ja si myslím, že majú svoje miesto. Preto veľmi vítam aj tento proces a výstavu v oblasti vzdelávania a tých nových technológií, pretože aj pre laickú, aj pre odbornú verejnosť tu naozaj vzniká priestor na to, aby sa mohli oboznámiť s tými novinkami, ktoré prichádzajú aj na stavebný trh. A to je jedno teraz, či sa to týka digitalizácie, či sa to týka, laserových záležitostí, či sa to týka čohokoľvek iného. Je to naozaj veľmi dôležité a ľudia majú možnosť to reálne vidieť a zistiť, že to stavebníctvo nie je len o drine na stavbe, ale je to naozaj aj o vysoko sofistikovaných technológiách. No tým, ktorí už študujú, chcem zapriať, aby vydržali v tom štúdiu a takisto tým, ktorí sa ešte nerozhodli a rozhodujú sa, aby sa rozhodli, že chcú študovať stavebné odbory, pretože stavebníctvo má svoju perspektívu, tak ako som už zmienil a myslím si, že aj to ocenenie práce na stavebnom trhu je už podstatne vyššie, ako bolo v minulosti a možno aj vzhľadom na to, že tých profesí v stavebníctve naozaj pociťujeme obrovský nedostatok. Stavebníctvo je niečím, čo dáva dokopy zručnosti, schopnosti, čo dáva dokopy invenciu, kreativitu. Ten produkt stavebníctva, budovy, stavby, infraštruktúra sú niečím, čo je kostrou a obehovým systémom pre každú ekonomiku. Bez produktov stavebníctva nebude fungovať žiadna oblasť života spoločnosti a nebude fungovať ani priemysel. Dnes sa stavebníctvo posúva dramaticky k novým výzvam, rovnako ako iné odvetvia, je vysoko interdisciplinárne, nevyhne sa bez prepájania informácií, prepájania znalostí, prepájania zručností. Dnes byť zamestnancom alebo človekom, ktorý pôsobí v stavebníctve, či už na tej operatívnej, výrobnej úrovni alebo v manažmente, je naozaj niečím, čo si vyžaduje odhodlanie, čo si vyžaduje poznanie skutočnosti, rozdielnosti a samozrejme hľadania prenikov toho, ako ten produkt, ako tú stavbu, ako tú budovu, ako tú službu, ktorú stavebníctvo poskytuje, urobiť čo najlepšie a tak, aby plnila ten účel. Tá výstava je veľmi pekná, je to miestom, kde vidím veľa mladých ľudí, je to miestom, kde vidím snahy stredných škôl, ale aj vysokých škôl, ukázať sa čo v najlepšom svetle, ukázať sa v oblastiach, ktorým sa intenzívne venujú a zároveň tento veľtrh ukazuje, do akej miery sú konfrontované s potrebou komunikovať, s potrebou robiť PR a s potrebou oslovovať mladých ľudí pre vzdelávanie. Vieme, že tu máme žiakov základných škôl, ktorí si môžu vybrať to štúdium na stredných školách, technických školách, stavebných školách, ale samozrejme sú tu aj žiaci tých stredných škôl, ktorí sa potom s pomerne veľkou, širokou možnosťou môžu rozhliadať po študovaní technických disciplín na vysokých školách. Dovolím si parafrázovať náš slogan, ktorý používa Stavebná fakulta a Technická univerzita. Keď sa staneš stavbárov, tak máš v rukách svoju budúcnosť a stavia si svoju úspešnú budúcnosť sám. Teda nie nadarmo sa hovorí, že remeslo má zlaté dno
ale samozrejme to remeslo je dnes niečím, čo si vyžaduje technológie, čo si vyžaduje prístup k udržateľnému rozvoju spoločnosti, čo si vyžaduje základné znalosti a rozšírené znalosti o fungovaní sveta. Preto je veľmi pekné študovať stavebníctvo. Rozhodnite sa študovať stavebníctvo, rozhodnite sa pridať sa k nám, pretože my všetkých, ktorí majú záujem o prácu v stavebníctve, vítame a budeme veľmi radi, ak ste v tomto roku veletrh a náš pavilón nenavštívili, tak keď tak urobíte v budúcom roku, pretože na budúci rok tu opäť budeme.